Je tu ďalší diel série Nemecky s Yetim. Začínam novú kapitolu Základy 2, Základy 2 a túto kapitolu začnem typmi. Tie typy sa budú týkať tvorenia množného čísla a časovania slovesa byť. Množné číslo sa netvorí tak jednoducho ako v angličtine, kde je v podstate iba esko, tu sú rôzne koncovky. Napríklad koncovka e. Das Brot, chlieb, die Brote, chleby. Das Spiel, hra, die Spiele, hry. Ďalšia možná koncovka je R. Das Kind, dieťa, die Kinder, deti. Der Mann, muž, die Männer, muži. Takže sa musíte učiť poznať mená jednak členom a jednak s tým, ako sa tvorí množné číslo. Esko, teta. Klasická anglická koncovka. Der Chef, šéf, vedúci. Die Chefs, množné číslo. Der Job, práca. Die Jobs, práce. Niekedy pri vytváraní množného čísla sa pridá tzv. Umlaut, to znamená tie bodky. Das Mädchen, die Mädchen, tam žiadny umlaut, pretože je ten umlaut už aj na tom čísle, ale matka, die Mutter, matky, die Mütter, to je umlaut. Der Vater, otec, die Väter, otcovia, umlaut. Tieto koncovky, alebo táto koncovka je typická hlavne v ženskom rode. Die Köchin, kuchárka, die Köchinen, kuchárky. No a tu máme časovanie slovesa byť, ich bin, ja som, du bist, ty si, er ist, on je, sie ist, ona je, es ist, ono je. Wir sind, my sme, ihr seid, vy ste, sie sind, oni sú a sie sind s veľkým s, ak je písomnú formu, to znamená vykanie, vy ste.